Správy televízie Severka. Na nevyužitom pozemku v obci Teplička nad Váhom vyrástla nová lukostrelnica. Za všetkým úsilím stojí najmä presvedčenie členov lukostreleckého klubu Reflex Žilina. Členovia klubu dlhé roky hľadali miesto s ideálnymi podmienkami na trénovanie. Uspokojenie našli práve na tomto pozemku, ktorý je stavebne nepoužiteľný. Lukostrelnica slúži prioritne na tréning lukostreleckého klubu, na organizovanie pretekov a podujatí v spolupráci s obcou. Realizácia lukostrelnice prebiehala od začiatku júla a pokračovala takmer 3 mesiace. Podľa slov predsedničky klubu Viery Hanuliakovej bude tento priestor maximálne využitý pre šport. Klub vznikol pred 4 rokmi, na začiatku mal 11 zakladajúcich členov, momentálne má 55, venuje sa prioritne olympijskej lukostrelbe, čo je olympijský šport. Najmladšia členka klubu má 6 rokov, najstaršia 69. Tomuto športu sa venuje aj Janko Kudelčík. No to ja som bol na podtatranských ligách, tam som vyhral. No a potom na slovenských pohároch som dostal 40 bodov, takže som dvakrát to vyhral. Tak som vlastne skončil prvý. A potom som vyhral majstrovstvá Slovenska v halovej lukostrelbe aj v terčovej. Začal syn a keď prejavil veľké úspechy, tak bolo treba riešiť aj ako doma podporu. Musel som strážiť, že či to dodržiava a najlepšie sa to rieši vtedy, keď človek tie strieľa a vidí a reálne si to zažije na sebe. Je to príjemný šport, zaujímavý, ale náročný je v tom zmysle, že treba mať vyšportované telo, lebo natiahnuť 72 krát lúk stále tým istým, takisto silou a presne, to si vyžaduje určitý tréning. Cieľom členov klubu je, aby lukostreľba bola nástrojom pre zdravú výchovu a telesný a psychický vývin. Lukostreľba je finančne nenáročný relaxačný šport, ktorý prepája vzťahy všetkých vekových kategórií. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.